Turzovom dome v Banskej Bystrici aktuálne nájdete viac ako 70 exponátov rôznych učidiel, ktoré boli bežnou súčasťou trestov 16. až 19. storočia. 30 je zo zbierok Stredoslovenského múzea, ktorými sú viac menej historické exponáty. Tie ďalšie vystavené mučiace nástroje sú replikami viacerých zberateľov naprieč celou Európou. V tejto časti expozície môžu návštevníci vidieť zbierkové predmety Stredoslovenského múzea vzťahujúce sa k tematike mučenia. Konkrétne teda v prvej vitríne sú to okovy alebo kladá v tvare huslí, do ktorej teda si ten previnilec musel vložiť hlavu a ruky. Návštevníci budú môcť vidieť naozaj rôzny výber mučiacich nástrojov, ktoré sa používali či už v západnej Európe, ale takisto aj u nás na Slovensku. Čo sa týka tých nástrojov z tej západnej Európy, tak sú typické v rôzne vyšetrovacie kreslá, masky hanby, praniere, lámanie na kolese alebo aj norimberská panna. Je to najväčší predmet v rámci výstavy. Previnilec bol vlastne teda do nej postavený. Z vnútornej strany sa nachádzajú ostré hroty, ktoré teda pri zatvorení tejto panny sa mu mali vlastne teda zaboriť do tela, avšak teda nemali mu zasiahnuť alebo poškodiť dôležité orgány a práve preto vlastne, aby teda čo najdlhšie vydržal pri tom mučení. Návštevníci si v suteréne Turzovho domu môžu naozaj vyskúšať aj niektoré z mučiacich nástrojov, napríklad tieto klady. A samozrejme môžu nás navštíviť napríklad aj pri nočnej prehliadke. Bude 21. októbra, ale takisto budeme s nimi pokračovať každý mesiac až do konca januára.